Ona robila praženicu, v ktorej boli normálne že škrupinky z vajca. Ale zase ja to chápem, pretože sliepky papajú škrupinky, pretože na začiatku tejto časti Tomáš prišiel za dievčatami a spýtal sa ich, ako sa im spalo. Samozrejme, túto naše primadony museli povedať, že veľmi zle. Bože, chúďatka museli spať na fukovačke a túto naša hlavná hviezda musela spať na zemi. Akože, čo iné si zaslúžiš s takýmto charakterom? No a potom samozrejme sa bavili, že kto ide robiť raňajky. Tento battle vyhrala Vicky. Ona robila praženicu, v ktorej boli normálne že škrupinky z vajca. Ale zase ja to chápem, pretože sliepky papajú škrupinky, pretože majú potom pevnejšie vajíčka. Tomáš, keď to videl, tak si proste chcel tie raňajky spraviť sám. A tu začal ďalší konflikt, zase ďalšia vec, pre ktorú ho tieto tri dámy môžu hejtiť. A dobre, dve. Jedna sa drží akože v úzadí, ale iba tak trošičku sa posmejkáva. Čiže ľudovo povedané faloš. Tá Vicky bola celú dobu zdutá a neviem čo všetko. Potom zase začali o tom, že no, vieš, nám sa nepáčilo, ako hovoríš o tučných ženách a špatách a tak ďalej. Proste on sa im asi 10-krát ospravedlnil a oni stále a stále do neho išli, pretože proste potrebovali do neho ísť. Táto myška pri raňajkách povedala, no mňa aj prešla chuť do jedla. Tá Heidi povedala, že ja tu nemôžem dýchať, ja musím sa ísť vyvetrať, ja mám alergia. Inak myslela som si, že keď ťa hejtuje celý internet, tak sa aspoň verejne ospravedlníš, alebo aspoň trošičku si vstúpiš do svedomia. Nie, ona musela ísť ešte aj do nejakého podcastu, to sa nedalo počúvať, ona je proste totálne inak spomalená. Tomu dievčaťu strašne chýba pokora, je strašne dorobená. Ona sa asi nevidí, ako ju vidím ja, alebo ako ju vidia možno takí, čo so mnou súhlasia. Videla som aj veľa komentárov, že urážajú jej rodičov, že zanedbali výchovu alebo tak ďalej. Úprimne, podľa mňa ani oni nevedeli, že čo to majú doma zač. Toto je všetko, čo k tomu poviem a vidíme sa pri ďalšej časti.